Dnes sme vám okrem silnej témy kameňa sľúbili aj zo pár záhradných rád a tipov. A tu je prvý z nich. Dnes síce rozprávame stále o kameni, ale nezaškodí zo pár tipov, ktoré sa týkajú aj zelenej časti záhrady. No a jeden z nich sa týka práve živého plota, alebo tipu na naozaj pekný, funkčný živý plot, ktorý vlastne tu vidíte, ktorý tu majú domáci už niekoľko rokov. Je to červienka, ktorá je u nás ako doma. Darí sa jej, je naozaj veľmi pekná, znáša rez, pravidelný rez a zarezávania tvarovanie. A dokonca vďaka takému neustálemu sa otepľovaniu si zachová aj väčšinu listov, aj dokonca aj počas zimy v južnejších regiónoch našej krajiny. Takže je to plnohodnotná náhrada napríklad za obligátne tuje, ktoré teda ľudia často vyhľadávali práve preto, že dokázali urobiť vždy zelenú clonu počas celého roka, aj teda cez zimu. Na rozdiel od nich netrpí červienka toľkými chorobami ako tieto obligátne tuje, ktoré majú veľký problém už niekoľko rokov, globálny. Samozrejme má svoje strasti, má svojich škodcov, ale zďaleka to nie je také likvidačné a také katastrofálne ako pri tujach. No a na jar vidíte, aký krásny efekt dokáže vytvoriť. Skôr ako zakvitne, tak nové prírastky sú takéto šarlatové, červenkasté, zďaleka to vyzerá ako plameň. Je to veľmi efektné, je to veľmi príjemné, je to veľmi krásne. Po každom zostrihu vlastne nové prírastky majú takýto efekt. A rovnako ako iné druhy vhodné na živé ploty, môžete si rezom živý plot z červienky udržovať akékoľvek výške chcete. Ak teda idete po svojej záhrade a vedľa sú susedia, s ktorými síce vychádzate, ale nepotrebujete sa vidieť, tak si to môžete držať vo výške očí a máte dokonalé súkromie. Živý plod je určite príjemná izolácia, no aj kameň vie príjemne splynúť s prostredím. Len treba vedieť, ako na to.